Zlatička, vy sa pekne postavte si u sebe. Ja tuto budem stáť, budem vám ukazovať. Dobre, nožinky dáme spolu. Tak, ručičky pekne k teličku postavíme sa. A trošku aj na mňa kúkajte, aby ste vedeli, no? Kde sa vzal, tu sa vzal, pri záhrade ráno stál. Šľapku sivú, hlavu krivú a fajku vám ústach mal. V košielke nebora, čože je to za pana? Zasmiala sa mladá kasa, je to snehuliak, je to snehuliak. Hopsal sa kamarát, poďže sa ty s nami hrať, hádzať snežkom dolu briežkom, veselo sa zabrovať. V košielke nebora, čože je to za pana? A zasmiala sa